Budúci rok má Slovensko pred sebou organizáciu významných športových podujatí. Pred pár dňami sme sa dozvedeli, že to bude nakoniec v Šamoríne. Prečo nie v Košiciach a ako sa to celé zomlelo? Kto nesie za to zodpovednosť? Čo pre vás znamená organizácia týchto dvoch podujatí a ako to čo najlepšie zvládnuť? Čo očakávate vy osobne od organizácie týchto dvoch veľkých šampionátov? Je potrebné povedať, prečo je to nakoniec v Šamoríne. My sme pôvodne chystali majstrovstvá Európy do 23 rokov, na ktoré sme dostali taký prvotný súhlas od Európskej plaveckej federácie a tieto preteky sa mali konať tak, ako boli tie prvé koncom augusta 2025. Tým, že budúci rok, v roku 2025, je až 7 vrcholných súťaží, vzniklo to, že sa musel upravovať kalendár podľa svetového a zároveň európskeho plaveckého kalendáru a museli sa spojiť prvýkrát historicky dve podujatia ako tesne za sebou. To znamená, najskôr bude to kratšie podujatie majstrovstvá Európy do 23 rokov a potom bude i hneď po ňom nasledovať podujatie majstrovstvá Európy juniorov. Z toho dôvodu to bol vlastne dvojmesačný posun týchto dvoch podujatí, pretože ste všetci dobre viete, že majstrovstvá Európy juniorov sú vždy začiatkom júla, respektíve 1. júlový týždeň, ale aby sa všetky tie podujatia dostali do kalendáru, dostalo sa vlastne na koniec júna, dostalo sa prvé podujatie na koniec júna 2025, a tým pádom vlastne vznikol dvojmesačný posun. Národné olympijské centrum v Košiciach plaveckých športov ide podľa plánu. To znamená, že my sme boli na obhliadke tohto celého objektu, kde sme naozaj boli veľmi milo prekvapení, že všetky veci okolo toho idú aj napriek prvotnému zdržaniu veľmi dobre. A má sa ukončiť niekedy v marci až apríli 2025. Avšak ďalšie veci ako kolaudácia a tak ďalej predĺžia to otvorenie tohoto celého objektu o 2 mesiace a preto by bolo veľmi šibeničné, ak by sme do toho išli a spolu s mestom, kde mesto nevedelo dať 100% záruky, sme rozhodli, že radšej do Košíc dáme ako prvé podujatie vtedy, keď už naozaj budeme mať bazén ukončený a otvorený. Čiže nikto nenesie za to zodpovednosť, museli sme sa prispôsobiť kalendáru. Čo pre vás znamená organizácia týchto dvoch podujatí? Určite to chceme zvládnuť čo najlepšie, aj preto sme sa do tohto projektu pripravili a prihlásili. No a ja očakávam, že toto podujatie bude magnetom nielen pre športovcov, našich juniorov, reprezentantov, ale bude magnetom aj pre našich fanúšikov, pretože dostať takéto podujatie je naozaj veľmi, veľmi vzácne. Na Slovensku sme mali zatiaľ jediné veľké podujatie, ktorým boli majstrovstvá sveta mladších juniorov v synchronizovanom plávaní. Ale plávanie ako také, to je veľmi veľký honor, ak sa dostane do akejkoľvek krajiny v Európe. Takže ja verím, že týmto podujatím získame nielen už teraz sľúbených a potvrdených 500 000 na toto podujatie, ale získame aj ďalších partnerov pre Slovenskú plaveckú federáciu aj do budúcnosti. A bude to magnetom pre všetkých, ktorí majú plavecké športy radi.